Bola raz jedna malá ovečka. Volala sa Barborka. A rokov mala tak akurát. Jej vlna bola krásne biela, ňufáčik trochu drzý a chvostík úplne krátky. Na krku nosila cinkavý zvonček, veľmi ráda sa pásla na lúke a zo všetkého najviac jej chutili pupavy. Patrila do stáda, ktoré bolo plné ovečiek a staral sa oň veľmi, veľmi dobrý pastier. Vždy večer ich zaháňal do domčeka a pritom ich počítal 1, 2, 3 až do 100. Tak, a ste tu všetky, nikdy mu žiadna nechybala. Barborka bola niekedy smutná, niekedy veselá, skrátka ovečka. Ale zo všetkého najviac bola neposlušná. Tak, ovečky, hovorieval dobrý pastier, teraz nesmiete veľmi poskakovať, bolo by to nebezpečné. Pôjdeme totiž po ceste a na hlúposti nie je čas. A čo si myslíte, že robila Barborka? Poskakovala a poskakovala. Dávajte pozor, ovečky, na korytko, hovorieval dobrý pastier. Baška bola prvá, čo korytko s vodou prevrhla. Ovečky, nikdy nechoďte ďaleko od stáda, hovorieval dobrý pastier. Mohol by vás zožrať vlk, alebo by ste mohli niekam spádnuť. Na to si Baška dávala pozor. Vlka i priepasti sa totiž dosť bála. Raz však na pastierovo varovanie zabudla. Vlastne nezabudla, ale keď práve vtedy rastli pupavy. A boli také sladké. Barborka išla stále ďalej za nimi a hovorila si, ale čo, som už predsa veľká, nič sa mi nestane. Išla a vôbec si nevšimla, že si na ňu brúsi zuby vlk. Práve keď jedla jednu obzvlášť lákavú pupavu, hneď vedľa priepasti, vlk na ňu vybehol z krovia. Baška sa zľakla, rozbehla sa, ale do priepasti. Našťastie sa skotuľala rovno na malý skálny výbežok. Zhora na ňu pozeral vlk. Keď ale zistil, že na ňu nedosiahne, išiel si nájsť inú večeru. Ovečke sa najskôr uľavilo, ale hneď si uvedomila, že na tom ešte stále nie je veľmi dobré. Čo budem robiť? Premýšľala smutne. Hore sa sama nedostanem. Nôžky ma bolia, o chvíľku bude tma. Bé, plakala. Medzi tým už dobrý pastier počíta svoje ovečky. 1, 2, 3, 99. To je čudné. Má ich byť predsa 100. Jedna mi stále chýba. Skúsim to znovu. A tak počítal, ale stále sa nemohol dopočítať. Zrazu mu to došlo. Aha, Barborka. Tá sa určite niekde zatulala. Musím ju ísť hľadať. Vy tu zatiaľ buďte dobré ovečky. Vzal si baterku, palicu a išiel. Po nejakom čase konečne v diaľke započul bé, cing, cing, bé. Vydal sa tým smerom a o chvíľu sa ocitol pri priepasti. Posvietil dole a koho nevidí? Bášku. Mal veľkú radosť. Podal jej palicu, ovečka sa chytila a šup, už bola hore. Keď ju potom celú polamanú nesol domov, škrapkal ju za ušami a hovoril jej: Ty, moja Barborka, taký som rád, že som ťa našiel. Keby ste vedeli, ako sa tá hanbila. Prišli domov, dobrý pastier ju okúpal a obviazal jej nôžičky. Barborka mu položila hlavu do lona, aby vedel, že jej je to na všetko naozaj veľmi ľúto. No to vieš, že áno. Vedia ťa predsa mám rád, pastier na to. Práve tak, ako zabludila Barborka, keď neposluchla dobrého pastiera, i my nevieme, kaďal ísť, keď neposlucháme Boha. Pán Ježiš nás ale hľadá. Chce, aby sme sa k nemu vrátili. Je ti ľúto, keď urobíš niečo zlé? Popros Pána Boha o odpustenie a on ti odpustí veľmi rád.
Na druhý deň pozval pastier všetkých svojich známych a susedov, aby sa s ním radovali z toho, že našiel svoju ovečku. Práve tak je v nebi väčšia radosť nad jedným človekom, ktorý prosí Boha o odpustenie, než nad 99 spravodlivými, ktorí si myslia, že žiadne odpustenie nepotrebujú. Od tých čias, čo jej pastier odpustil, sa Barborka zmenila. Po ceste neposkakovala, korytko náročky neprevrhovala. A keď predsa len bolo jej to potom hneď ľúto a hanbila sa za to, vždy položila svojmu dobrému pastierovi hlavku do lona, aby o tom vedel. Ježiš o sebe povedal: Ja som dobrý pastier a dobrý pastier život klade za ovce. Poznám svoje a mňa poznajú moje. Jan 10, 11 a 14 verš. A ešte to nie je úplný koniec, lebo teraz si zaspievame spolu pesničku a možno bude v nej aj ovečka. Ľúbi Boh, on ľúbi zvieratka. Pardon, ešte raz. Malé ovečky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé ovečky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé ovečky ľúbi Boh, žabky, malé žabky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé žabky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé žabky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Mravčeky, malé mravčeky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé mravčeky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé mravčeky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Vtáčiky, malé vtáčiky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé vtáčiky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé vtáčiky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. A posledné rybičky, neváhajte sa k nám pridať, dospelí. Malé rybičky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé rybičky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé rybičky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Amen. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. On hory stvoril i rieky všetky, i hviezdy jasné rozsvietil. Je veľký náš Boh,
je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Môj Boh má rád, tá láska je veľká, on Ježiša dal za môj hriech. Môj Boh má rád, tá láska je veľká, on Ježiša dal za môj hriech. Za mňa umieral, potom z mŕtvych vstal a príde si znova na zem. Môj Boh má rád, tá láska je veľká, on Ježiša dal za môj hriech. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. On hory stvoril, i rieky všetky, i hviezdy jasné rozsvietil. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Môj Boh má rád, tá láska je veľká, on Ježiša dal za môj hriech. Môj Boh má rád, tá láska je veľká, on Ježiša dal za môj hriech. Za mňa umieral, potom z mŕtvych vstal a príde si po mňa na zem. Je veľký náš Boh, silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Je veľký náš Boh, je silný a mocný, nič nie je, čo neučinil. Ďakujeme Peťke, že sa ujala tohto a zapojila aj naše deti, aj keď to dnes bolo možno bez detí, ale na budúce to bude určite lepšie, tak vás teraz pozývam aj nás dospelých. Ak vládzete, tak sa kľudne postavte a poďme pokračovať v tom, že budeme chváliť nášho Pána dnes ráno.
máš právo dať sa aj vziať. Ja stále spievam rád, zvelebený Pán. Máš právo dať sa aj vziať, máš právo dať sa aj vziať. Ja stále spievam rád, zvelebený Pán. Máš právo dať sa aj vziať, máš právo dať sa aj vziať. Ja stále spievam rád, zvelebený Pán. Máš právo dať sa aj vziať, máš právo dať sa aj vziať. Ja stále spievam rád, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Zdajme Bohu jeden potlesk dnes ráno, lebo On je hoden každej chvály. Budeme spievať, On je svätý, svätý, svätý. Náš Boh si zaslúži chválu. Amen. Poďme, pridajte sa k nám. Svätý, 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 svätý je náš Boh, všemohúci. Náš Boh si zaslúži úctu, náš Boh si zaslúži slávu. Hoden je náš Boh, chváli úprimné. Ešte raz vyznajme.
sláva Ti, drahý Bože. Ďakujeme Ti za to, že dnes ráno máme možnosť znova chváliť Tvoje meno, že Ty si hoden každej chvály, že Ty si svätý, svätý, svätý. Ja ťa dnes ráno pozývam, ale aj seba, nečakaj na poslednú pieseň, ale dnes ráno budeme vyznávať, že otváram srdce do Korán. Ja ťa dnes ráno pozývam, otvor dnes ráno svoje srdce. Nech ťa dnes ráno Ježiš môže navštíviť a nech môže dnes ráno Duch Svätý naplniť tvoje srdce. Možno sa cítiš sám, možno sa cítiš utrápený, možno stratený, ale dnes ráno je tu priestor na to, aby si otvoril svoje srdce a prišiel bližšie k Ježišovi. Tento mesiac bol pre nás veľmi náročný a najprv sme si hovorili, že to nebudeme nejak riešiť alebo tak, ale dnes ráno som si uvedomila, že ak to nevyslovím nahlas, tak to bude vec, ktorá nás bude asi veľmi dlho ťahať dole a snažím sa nerozplakať, lebo mám špirálu, ale asi pred mesiacom, ale trošku viac, som sa dozvedela, že som tehotná. A možno niektorí viete, že my sme prirodzene nevedeli mať prvé dieťa. A skôr, ako som to stihla povedať Ivanovi, tak proste som začala krvácať. Musela som ísť doktorovi a zistila som, že sme o to dieťatko prišli. Ale dnes ráno sme sa rozhodli, že tak, ako budeme vyznávať, že tam, kde vstúpi Ježiš, všetko zlé sa vytratí. Tam, kde vstúpi Jeho láska, kde dovolíme Jeho láska, aby prišla do našich životov, tak všetko zlé Jeho láska premôže. Aj ďalej budeme vyznávať, že nie je žiadny múr, ktorý Jeho láska neprerazí. A ja sa dnes ráno chcem stavať na toto slovo, na toto zasľúbenie. Hospodin nedá ti viac, ako dokážeš zvládnuť a ja verím, že aj táto situácia nás určite mala niečo naučiť, ale ja vás chcem povzbudiť naozaj, že dnes ráno pre Krista nič nie je nemožné. Len mu otvor svoje srdce a on ťa dnes ráno chce navštíviť, on ťa dnes ráno chce uzdraviť, on dnes ráno chce, aby si z tohto miesta odišiel ako nový človek. A neboj sa, ak možno chceš niečo vyznať nahlas, ak to chceš vyznať pred ľuďmi, je tu na to priestor. Sme cirkev, sme bratia a sestry a chceme sa modliť jeden za druhého a ja vás tiež povzbudzujem, aby ste si možno tieto trápenia nenechávali pre seba, lebo naozaj častokrát potrebujeme tie veci vysloviť nahlas, aj keď Ježiš, Pán Boh počuje, aj keď to nepovieme nahlas, on o všetkom vie, ale niekedy je to veľmi rozhodujúce, aby sme tie veci vyslovili nahlas. Až potom príde to uľavenie, to, že sa cítiš naozaj, že si to odovzdal a že môžeš ísť ďalej. Otváram srdce do Korán, nech prúdi tvoj duch, nech prúdi tvoj duch. Otváram srdce do Korán, nech prúdi tvoj duch, nech prúdi tvoj duch. Otváram
Otváram srdce dokora, nech prúdi tvoj duch, prúdi tvoj duch. Otváram srdce dokora, nech prúdi tvoj duch, nech prúdi tvoj duch. Tam, kde vstúpiš. Tam, kde vstúpiš ty, tma sa vytratí a strach už nemá moc ovládať každý krok. Tam, kde vládneš ty, láska víťazí a dáva silu ísť. Otváram srdce dokora, nech prúdi tvoj duch, nech prúdi tvoj duch. Otváram srdce dokora, nech prúdi tvoj duch, nech prúdi tvoj duch. Tam, kde vstúpiš. Tam, kde vstúpiš ty, tma sa vytratí a strach už nemá moc ovládať každý krok. Tam, kde vládneš ty, láska víťazí a dáva sílu ísť. So srdcom otvoreným znovu bežíme za tebou. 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 Tam, kde vstúpiš. Tam, kde vstúpiš ty, tma sa vytratí a strach už nemá moc ovládať každý krok. Tam, kde vládneš ty, láska víťazí a dáva sílu ísť. Tam, kde vstúpiš ty, tma sa vytratí a strach už nemá moc ovládať každý krok. Tam, kde vládneš ty, láska víťazí a dáva sílu ísť. So srdcom otvoreným znovu bežíme za tebou. So srdcom otvoreným znovu bežíme za tebou. Dnes ráno, Ježiš, bežíme za tebou. Tam, kde vstúpiš ty, tma sa vytratí. Tam, kde vstúpiš ty, láska víťazí. Dnes ráno nepotrebuješ nič viac, len lásku Kristovu. Otvor dnes ráno svoje srdce. Nech ťa láska Kristova môže naplniť. Čímkoľvek prechádzaš, potrebuješ lásku Kristovu. Ako budeme vyznávať, jeho láska je nekonečná. Viete si predstaviť, ako veľa je to nekonečno lásky? Neviem. Ale Boh ťa tak miloval, takou nekonečnou láskou, že dal svojho syna, aby si tu ty dnes ráno mohol stať. To je nekonečná láska.
uzrel som svet, spieval si nado mnou. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než dýchať som smel, dýchol si život svoj. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Tvojím som bol, o mňa si zápasil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Aj keď slabý som bol, za mňa si zaplatil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ma, čo neprežiaríš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie tma, čo neprežiaríš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie tma, čo neprežiaríš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie tma, čo neprežiaríš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá sa slúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť,
stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ježiš, že tvoja láska je nekonečná. Ako sme sa dnes ráno modlili na modlitbách, tak veľakrát sme vzdialení, Pane, ale Ty si vždy blízko. A ďakujeme Ti za to, že si náš Otec, že ťa môžeme nazývať našim Otcom. Aj keď som na začiatku hovorila, že nečakajme na poslednú pieseň, ale v poslednej piesni budeme spievať Na Teba, Ježiš, zavolám. Možno nám to len pripomína, že keď sme už na začiatku do toho dali všetko, tak ešte na konci, na poslednej piesni volaj na meno Ježiš. To je to najlepšie, čo dnes ráno môžeme urobiť. Pozývaš ma do neznáma, prechádzať sa po vodách. Tam ťa nájdem napriek búrkam, zvládnem stáť na hlbinách. Na Teba, Ježiš, zavolám. Ku Tebe svoj zrak upieram. Aj v búrke viem, len Tvoja náruč pokoj dá. Ja som Tvoj a Ty si ma chrániš v búrkach, s istotou ma sprevádzaš. Napriek môjmu strachu spádov, Ty viesť ma smieš, Ty nezlyháš. Na Teba, Ježiš, zavolám. Ku Tebe svoj zrak upieram. Aj v búrke viem, len Tvoja náruč pokoj dá. Ja som Tvoj a Ty si
teba Ježiš zavolám. Ku tebe svoj zrak upieram, aj v búrke viem, len tvoja náruč pokoj dá. Ja som tvoj a ty si môj. Amen. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že toto význanie nie sú len slova niekoho, kto zložil túto pieseň, ale že môže to byť naše osobné a úprimné význanie, že ti patríme. A keď si uvedomujeme, alebo čím ďalej, čím viac si uvedomujeme, že čo to znamená, keď sme tvoji, tak nás to naplňa aj pokojom, aj pocitom bezpečia, aj radosťou, aj naplnením všetkého toho, čo potrebujeme, po čom často máme pocit, že naša duša volá, pišti. Tak aj teraz, Pane Ježišu, chceme vyjadriť, že ti ďakujeme za to, čo si urobil pre nás na kríži, že môžeme sa volať tvoje deti, že môžeme mať odpustené hriechy a že môžeme ti patriť. Ďakujeme ti. Ďakujeme ti, že ty si ten dobrý pastier, ktorý si nechal 99, ktoré boli v bezpečí ovečky a išiel si hľadať tú jednu, ktorou som bol ja, ktorou sme boli my. Ďakujem ti, že si dobrý. Amen. Amen. Ďakujem. A ja mám taký pocit, že každá nedeľa je v niečom výnimočná a dnes okrem iného, neviem, či viete, ale sú aj letnice. Deň letníc. A niektoré aj krajiny to majú dokonca ako štátny sviatok. Nám by to dneska asi bolo jedno, keďže nedeľa, tak či tak nie sme v robote, ale niektorí teda. Ale okrem toho, že máme deň letníc, čo verím, že je určite taká slávnostná alebo veľká vec v živote cirkvi, je to jeden z ďalších milníkov, keď hovoríme o príchode Pána Ježiša Krista, o jeho zmrtvých staní, tak rovnako hovoríme aj o zoslaní Svätého Ducha. Tak je to naozaj veľký milník v živote tá cirkvi a možno, že v letničných cirkvách ešte o to viac. Tak dnes máme ešte aj hostí a samozrejme chcem privítať aj tých, ktorí som na úvod neprivítal, ktorí ste tu možno po dlhej dobe alebo aj prvýkrát, vítajte. A máme aj rodinku Brenkusových, tešíme sa, že ste medzi nami, že ste prišli a brat Jožko nám bude slúžiť z Božieho slova. Tak ja by som ho teraz chcel pozvať a chceme sa ešte za ňo pomodliť skôr, ako mu odovzdáme slovo. Nech sa podeli s tým, čo mu Pán Boh dal na srdce. Tak nebeský Otče, ďakujeme ti za túto chvíľu a ďakujeme ti za nášho brata Jožka. Ďakujeme ti, že tu môže byť s nami a vyprosujeme aj teraz, Pane, tvoje požehnanie na neho, na jeho život a modlíme sa, aby aj teraz, počas toho, ako bude odovzdávať to, čo prijal, to, čo má na srdci, ja sa modlím, aby si hovoril aj k nemu a modlím sa, aby si hovoril aj k nám. Modlím sa, aby bol požehnaný aj on, ktorý dáva, ktorý slúži, aj my, ktorí sme tu. A modlím sa, aby to neskončilo len pri tom, že sme posluchačmi slova, ale aby sme boli aj činiteľmi. Tí, ktorí počujú, ktorých to povedie k tomu, aby s tým niečo urobili a modlím sa, aby na výsledku to znamenalo, že to bude na tvoju slávu, že to je na naše požehnanie a na slávu mena Ježiš. Tak ti ďakujeme, Pane Ježišu, za to, že si vypočul aj túto modlitbu a že ty budeš konať. Amen. Amen. Pokoj vám, drahí bratia a sestry, nesmierne sa s Lidiou tešíme, že môžeme byť medzi vami, keď sme vedeli, že pôjdeme na západné Slovensko, lebo mali sme slávnosť vo štvrtok, keď bol do služby s modlitbami a slávnostne uvedený aj náš nový biskup Pavol Žolnaj a plus aj brat, ktorý mu bude pomocníkom, jeho zástupca Mirko Tóth z Nitry, tak sme sa už rozhodli, že
strávime tu nejaký čas. Na západnom Slovensku som mal pracovné povinnosti ešte, ďakujem, v Šuranoch. No a včera sme sa rozhodli, že čo keby sme tak prvýkrát si oddychli aj v meste Nesvady. Že by sme zašli aj do vašich kúpeľov, o ktorých mnohí pekne rozprávajú a potrebovali sme si trochu aj oddychnúť a na druhej strane sa aj tak pripraviť na cesty. Pôjdeme v júni a potom opäť v júli do rómskych osad, kde budeme mať veľa evangelizácií priamo v osadách. Tak sme povedali, oddelíme si čas, odídeme trošku, aby sme sa utíšili a mohli prijať Pánovo zmocnenie. No a sme medzi vami, naši bratia a sestry z Popradského zboru vás pozdravujú všetkých. A keď sme dnes ráno telefonovali s Jožkom a Zankou Totovými, tak sa tak priznali, že im trochu chýbate a povedali pozdrav aj od nás. Tak pozdravujeme vás aj od Jožka a od Anky. Teším sa, že môžem byť s vami aj v tento čas, keď si pripomíname aj pre nás taký dôležitý sviatok letníc. Spomínate si, keď čítate Evangelium Jána, že hovorí Božie slovo o tom, že bol čas, Rohaček to prekladá, že ešte nebolo Ducha Svätého, ale ten správny preklad je, že ešte nebol daný Duch Svätý, to znamená, nebol vyliatý, neprišiel čas, aby mohol Pán Ježíš, ktorý krstí Duchom Svätým a ohňom, zoslať Ducha Svätého, ale my si teraz pripomíname, že ako cirkev žijeme v čase Božieho zabezpečenia, v čase v dejinách spásy, keď Duch Svätý bol vyliatý a prebýva s nami, prebýva v nás. Skrze nás sa prejavuje aj v tomto svete a ja mám z toho nesmiernu radosť. Ďakujem Bohu za okamih, keď som si uvedomil, že nebol by som znovu zrodený. Nebol by som videl kríž Pána Ježíša Krista. Nebol by som videl to, že mám hriechy odpustené, keby nebolo mocného pôsobenia Ducha Svätého. Aj vy to tak máte? Spomínate si, ako Boh vo svojej milosti vás znovu zrodil, keď ste sa zhora narodili, keď do vášho života zostúpil Duch Svätý a vy ste prežívali nesmiernu radosť. Keď už nebolo ani ľudských slov a začali ste chváliť Pána novými jazykmi a prežívať nesmiernu radosť, ktorá trvá odvtedy po celý život. Zostúpil Boží duch, zostúpil Boží oheň a nech by sa dialo čokoľvek, tak práve moc Božieho ducha nás dvíha, keď sme sklesli, keď padneme. Moc Božieho ducha znovu upriamuje našu pozornosť na Pána Ježíša Krista, aby sme nielen žili s ním, ale vždy tak sviežo očakávali na jeho príchod, lebo on sľúbil, že keď príde čas, tak sa opäť vráti. A to, čo je radosné, čo nám chcem pripomenúť, lebo vy to viete, že Boh nikdy vo svojom zámere nemal to, že my by sme mali žiť život kresťanský zo svojej vlastnej sily. Viete si predstaviť, Boh je svätý a keďže je On svätý, očakáva aj od nás posvetenie, svätosť a vy by ste to mali dosiahnuť vo svojej ľudskej sile. Veď Pavol hovorí, ja viem, že vo mne, to jest v mojom tele, neprebýva nič dobré a najilstivejšie zo všetkého, hovorí Božie slovo, je čo? Ľudské srdce. Tak biedný je človek, aj keď sa nazýva kresťan, ktorý sa chce páčiť Bohu, ktorý chce chodiť cestami života vo svojej vlastnej sile a vo svojom vlastnom úsilí. Ale keď sme uverili v Pána, keď sme spoznali z Božej milosti, čo to znamená prijať Ducha Svätého, tak vieme, že my nechodíme telom, nechodíme podľa svojej mysle, podľa svojho poznania, ale my chodíme duchom.
Niekedy nevieme, čo to presne znamená a preto sme takí smiešní ako kresťania, že jedným dychom vyznávame, že Boh je mocný a my sme jeho a potom sme takí vystrašení, vyplašení, ale aj piesne, ktoré sme dnes spievali, nás povzbudzovali, aby sme vedeli, že nie je nič také, čo by náš Pán nedokázal, čo by nevedel zmeniť v našom živote a preto my otvárame sa pre Ducha Svätého, aby mohol dokonať svoje dielo. A našim drahým, ktorí vyznávali to jedno, že očakávajú na Pána, aj pri dieťatku, v mene Pána Ježiša Krista žehnám a žehnáme, aby mohli prijať plné Božie zasľúbenie. Tak je to, bratia a sestry. Vo svojom srdci myslíme na nich v ich očakávaní. Keď to nevzdali, ale ešte viac sa upriamili na Pána, aby Božia sláva cez mocné pôsobenie Ducha Svätého sa naplnila v ich živote a vy ako cirkev, aby ste sa radovali spolu s nimi. O to ide, keď otvárame sa pre Ducha Svätého, aby to, čo iba Boh môže, mohlo zostúpiť do našich srdc a mohlo sa diať na jeho slávu a nám na radosť a na požehnanie. Dnes by som vám chcel hovoriť to, čo Boh vložil do môjho srdca, a keď cestujem aj po zboroch, cítim, že je potrebné povzbudiť Boží ľud a hovoriť o niečom, čo sa mi zdá, ako keby diabol chcel vytesniť z našej pozornosti, z nášho života. Chcem hovoriť o cirkvi ako o svetom, povolanom Božom ľude, ktorý je posvetený v Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý je naplnený Božím duchom a preto môže žiť, slúžiť tak, aby tá zvesť, ktorú zvestujeme, evanjelium, o ktorom hovoríme, nebolo iba presviečavným rozprávaním, ale aby to bol dôkaz Božej moci a dôkaz Ducha Svätého. Tešíte sa na Božie slovo? Má niekto z vás ešte aj Bibliu? Vy chodíte do Nesvada aj s Bibliou v ruke, alebo už sa spoliehate, že elektronika nezlyhá? Niektorí tak sa povedali, no zvykli sme si na projekciu. Nie je krajšie, keď si otvoríte svoju Bibliu, tú ošúchanú, ušmudlanú trošku nejako, a keď v nej na novo si pozeráte Božie pravdy, lebo keď sa vrátite domov a otvoríte si opäť prvý list Korinťanom, tú prvú kapitolu, tak budete vedieť, že to, čo vo mne Duch Svätý zapaľoval, keď som hľadel tam hore v pravom či v ľavom rohu, že toto je to slovo, čo Boh hovoril. Takže povzbudzujem vás. Nosme si Bibliu stále so sebou. Dokonca aj na cesty. Keď cestujeme, keď ideme, si myslíme, že to bude ťažké. Zase tam pribalím ďalšiu knihu. Jeden brat, ktorý je veľmi taký vážený a naozaj chodiaci s Bohom, povedal, vďaka Bohu za telefóny, za všetko, čo máme, hovorí, ale ja neviem vychutnať Božie slovo lepšie, ako keď si otvorím svoju Bibliu. Lebo ako keby časť mojej mysle, keď otvorím telefón, už myslela na všetko to, čo v telefóne mám, že treba ešte e-mail pozrieť, že treba ešte toto pozrieť, ale v Biblii hľadám vždy len Božie slovo, hľadám Boha a preto hovorím, nedám sa odradiť, hoci používam a ja všetky tie vymoženosti, ktoré sú, ale nedám sa obrať o to, aby som nosil a čítal svoju Bibliu. Prežíval som to tento týždeň, tak vám to hovorím. No, pozerajte aspoň hore na obrazovku, keď nemáte so sebou svoje Biblie a budeme spolu sa pozerať na dva texty, ktoré tak veľmi sú v mojom srdci. Je to z listu Korinťanom z 1. kapitoly, to bude prvých 9 veršov, i keď sa budeme tak trochu pozerať na prvé 3 kapitoly a trošku sa raz pozrieme aj do 4. kapitoly. A potom by som bol rád, keď by ste si ešte tak zapamätali nejako a doma ešte viac čítali aj z listu Hebrejom, Židom, z 10. kapitoly, tam je to tiež tá časť po 18. verš, ale budeme hovoriť tak z polovice v
podstate od 7. verša ďalej. Takže to budú naše dva také základné cesty. A prečítajme si Božie slovo z listu Korinským, tú prvú časť. Pavol z Božej vôle povolaný apoštol Krista Ježiša a brat Sostenés z Božej cirkvi v Korinte. To prvé, čo chcem, aby sme vnímali hneď od začiatku. Komu hovorí Pavol spolu so svojím spolubratom? Božej cirkvi v Korinte. A teraz počúvajte, čo o nich hovorí, čo im píše, aké posolstvo im zvestuje. Posveteným v Ježišovi Kristovi, ďalej, povolaným svätým. Vidíte to tam? To prvé, čo budeme hovoriť, tak trošku sa na to pozrieme, že cirkev je vlastne Boží ľud. A že je dielom Otca, Syna i Ducha Svätého. Ty i ja, ako sme na tomto mieste, sme Božím ľudom. Zvykli sme si hovoriť, že naša cirkev, pastori, keď ich počúvam, ako rozprávajú o tom, čo žijú, hovoria môj zbor, náš zbor. A dokonca minulé, nebolo to na Slovensku, lebo na Slovensku sa také veci nedejú, prišiel jeden pastor, ktorý ustanovil iného pastora a ten ho vyhnal z toho zboru, bo ho chcel napomínať. A povedal, to je môj zbor. A mňa to bolo to obdobie, keď som hlboko, nielen na základe písma, ale aj emocionálne, na základe môjho srdca začal si uvedomovať, že diabol tu robí nejakú veľmi nebezpečnú hru. A že my sa potrebujeme vrátiť k tomu, aby sme mohli byť silní, aby sme mohli mať bázeň pred Hospodinom, že cirkev patrí komu? Bohu. Žijeme v apoštolskej cirkvi, v spoločenstve bratov a sestier, v spoločenstve zborov. Ale my nebudeme zdôrazňovať a mať nejakú pýchu vo svojej vlastnej denominácii, lebo Božia cirkev je viac ako apoštolská cirkev. A každý, kto sa narodil zhora, kto z Božej milosti patrí Bohu, že je Božím synom, Božou dcérou, tak platí o nich to slovo, ktoré je napísané a je veľkou výzvou. Pán pozná tých, ktorí sú jeho, a preto nech odstúpi od neprávosti každý, kto vzýva meno Kristovo. Poznáte to Božie slovo, že? Pán pozná aj dnes, kto je jeho i v tomto zhromaždení. On o nás vie. Ale evanjelium je to jedno, že keby niekto bol tou ovečkou, čo tam, ako sa volala ovečka? Pastor to vie, lebo on čítal, ale som chcel vedieť, že či vy ste počúvali, že keď Barborka ušla, ledva unikla vlkovi, že to nebol koniec. A preto, bratia a sestry, cez mocné pôsobenie Ducha Svätého hľaďme na nášho Pána, aby sme vedeli to jedno, že jeho zámerom je, aby sme boli súčasťou jeho ľudu. A veľmi krátko poviem to jedno, že keď sa pozeráme do Božieho slova, tak vidíme, že sme Božím dielom nášho Otca, pretože on si nás vyvolil ešte kedy? Pred stvorením sveta, pred založením sveta. A oddelil si nás preto, aby sme boli svätí a bezvadní pred ním v láske. On chcel nás mať, aby sme boli jemu podobní. A hlboko ma zaujalo to jedno, keď som čítal prvý list Petrov, 1. kapitolu, je to asi 19. verš, keď tam je napísané to jedno, že a Pán Ježiš Kristus ako bezvadný Boží baránok bol pripravený k tomu, aby nás zachránil, aby nás vykúpil, kedy? Už pred stvorením sveta, založením sveta. Vnímate to úžasné, čo je v našom Bohu?
Náš Boh stvoril čas. On nie je obmedzený časom. On je večný Boh a preto on vie veci, ktoré sa začínajú diať. On už ich na začiatku vidí ich koniec a ešte prvnež povstali, vidí ich začiatok, lebo on je večný Boh. Náš Boh je iný, ako sme my. A mňa to teší. Ja sa teším, že mám veľkého, mocného, nádherného Boha, ku ktorému sa môžem utiekať. A preto, keď pozeráme, tak môžeme vidieť nášho Boha Otca, ako si vyvoluje človeka, vyvoluje si národ. Vzniká ľud starej zmluvy. A potom v Pánovi Ježišovi Kristovi, keďže sa Židia a pohania stali nepriateľmi, tak on tvorí jeden nový ľud, nový národ, ako o tom píše apoštol Pavol do Efezu. A tak my nie sme už oddelení, nie sme odlúčení, my nie sme tí stratení, tí, o ktorých tak nejako neúctivo hovorili, že tí pohanskí psi. Lebo Židia ako kňažský Boží ľud mali byť misionármi a oni začali nemať radi tých pohanov, ku ktorým boli poslaní. Ako ľahučko sa to stane i v našich srdciach, že sme Boží, že sme oddelení, určení pre niečo a žijeme úplne v rozpore s tým, čo máme žiť. A potom, keď pozeráme, že prichádza Pán Ježiš, Boh, Syn sa stáva človekom, Pán Ježiš berie na seba telo, aby sa stal tým, ktorý nás vykúpi, o chvíľu budeme hovoriť o tom viac, tak zrazu on hovorí, a ja zbudujem cirkev, svoju cirkev, ktorú nepremôžu ani brány ríše smrti. A keď prichádza, zostupuje Duch Svätý, tak vidíme, že zrazu bol vyliatý Duch Svätý, začali sa diať úžasné veci a v ten deň letníc bolo pripojených k cirkvi, koľko to ľudí? 3000 ľudí a potom tisíce stúpali a dialo sa to ďalej a Božie slovo, ktoré nám vysvetľuje, že čo sa to vlastne deje, tak hovorí o Božom ľude ako o chráme Ducha Svätého. Takže keď pozeráme na cirkev, tak naozaj vnímajme to jedno, že cirkev je Boží ľud. Takto sa dívajme na seba, takto sa dívajme jedni na druhých a uvedomujme si, že keď Pán u nás hovorí, že sme Jeho, tak on hovorí aj o tom, že ešte ako, aby sme to vnímali, sme zrenicou Jeho oka. A aká je smrť Jeho detí v Jeho očiach? Drahá, vzácna. On nás naozaj miluje večnou láskou a keďže je verný Boh, tak aj ani naša nevernosť nemôže zmariť vernosť Božiu. Čakal som, že aj haleluja poviete, lebo toto je nádherné zväzť nádherná, ktorá má svoje aj veľmi dôležité aplikácie, lebo keď slúžite v cirkvi, a to je nie tak podstatné v akej oblasti, či s deťmi, či v ktorej službe, pamätajte, že cirkev, bratia a sestry, ktorým slúžite, patria komu? Bohu. A preto, keď pasieme Boží ľud, čiže keď ho zabezpečujeme, keď ho vedieme, potrebujeme vedieť, že je tu arcipastier a my, keď konáme akúkoľvek pastierskú službu, budeme sa zodpovedať jemu, pretože jemu patrí cirkev. A z toho dôvodu, bratia a sestry, nech nám Pán pomôže. A pamätáte si, keby ste čítali ten list Korinským, tak tam potom prišli také veci, čo sa dejú hocikde, aj na Slovensku dokonca. A veriaci ľudia hovorí, a ja som Pavlov, iní hovoria, ja som Apolov, iní hovoria, ja som Kéfasov, čím myslia, čože ja som Petrov. A jedni boli super duchovní a oni hovoria, a ja som Kristov. Ale apoštol Pavol, keď jedná s touto skutočnosťou, tak hovorí, či je Kristus rozdelený, či Pavol za vás zomrel. A z toho dôvodu vidíme to jedno, že keď nemáme tento správny pohľad, že cirkev je Boží ľud, ľud Boha Otca, Syna i Ducha Svätého, tak kopu všelijakých vecí sa dostane do nášho života. A z toho dôvodu, bratia a sestry, teraz by ma niekto mohol zle chápať.
Dívajme sa na Krista ako na svojho pastiera, ako na svojho arcipastiera, zvrchovaného pastiera. A keby sa niekto chcel medzi vás a medzi Krista postaviť, či už by to bol falošný učiteľ, alebo ktokoľvek, odmietnite takých ľudí. Lebo bude prísny trest pre tých, ktorí Krista chcú spochybňovať, Krista chcú nejakým spôsobom vzdialiť od Božích detí a sami sa postavovať na miesto Kristovo. Takže toto je to prvé, čo som vám chcel i dnes odovzdať. A nech to Duch Svätý zapečatí v našich srdciach, že cirkev je Boží ľud. A preto aj Pavol, keď píše tento ľud, tak hovorí: Pavol z Božej vôle povolaný apoštol Krista Ježíša, Božej cirkvi. No a keď pokračuje ďalej, tak potom hovorí, že je to Božia cirkev v Korinte a potom hovorí, že táto cirkev je na rôznych miestach a adresuje i tieto slova všetkým, ktorí vzývajú meno nášho Pána Ježíša Krista na každom mieste, u nich aj u nás. Čiže všetky tie cirkvy, ktoré sú Božie. Všetky tie cirkvy, ktoré jestvujú, tak sú miestnymi zbormi a zároveň tou univerzálnou, čiže všade prítomnou cirkvou v minulosti, prítomnosti, aj to, čo ešte bude, kým Pán Ježiš Kristus nepríde, a cirkev je nevestou Pána Ježiša Krista, čiže jeden ľud. Jeden ľud, ktorý naozaj je vykúpený, draho vykúpený Božím synom, baránkom Božím, a on je od Otca darovanou nevestou pre svojho syna a krásne veci čakajú cirkev i v jej zjednotení s Pánom Ježišom Kristom. Ale teraz sa pozrime na niečo, čo ku mne veľmi silne hovorilo, že cirkev je posvätený Boží ľud v Ježišovi Kristovi, že je to povolaný svätý Boží ľud. Musíme si vysvetliť niektoré veci, lebo trochu zle rozumieme niektorým výrazom, ktoré sú v písme. Keď by ste povedali, že svätý Ludvík, tak môže byť, pretože v Poľsku je veľa svätých, tak by ste mysleli, že dajaký je socha svetožiara nad hlavou nejako, a keď by sme išli do zborov, by sme povedali svätý. To je neskutočná kvalita, ktorá tam už je, že nemôžeme povedať, že môžeš, Ludvík, povedať Marke, že svätá Marka, svätá Mária. Veď včera sa škriepila so mnou. Včera bola nespokojná nejako, aká svätá. Všímate si, že tie tóny, ktoré zaznievajú, sú niekedy také zvláštne. Tak preto si povedzme, čo znamená vlastne to, keď písmo hovorí svätý. A premeňme to do našich manželstiev, do zborových vzťahov, aby sme tomu rozumeli. Svätý je čo vlastne? Oddelený, veľmi pekne, kto to zašeptal. Svätý je oddelený. Ale pri tom oddelený potrebujeme dve veci ešte si všímať. Svätý je oddelený od, ale tam to nekončí, lebo niekedy hovoríme len, že sme oddelení od sveta, kedysi sme žili vo svete, chodili sme podľa žiadosti sveta, a keď sme prežili znovuzrodenie, tak sme boli premiestnení z kráľovstva temnosti do Božieho kráľovstva, kráľovstva svetla, kráľovstva Božej lásky. Ale končí svätý tam, že sme oddelení od, alebo to ide ešte ďalej? Vravte, lebo potom si bude myslieť, že môj spolubrat Janko vás zle učí Božie slovo. Takže oddelený od a oddelený pre. Vidíte to? Keď nás Boh oddelil z tohoto sveta, tak nás oddelil pre koho? Pre samého seba a pre svoje zámery, pre svoje kráľovstvo. Takže keď sa teraz pozrieme tu, tak ja vám naozaj úprimne vyznávam, že vás vidím ako svätých v nesvadoch. Viete prečo?
Pretože vy, ktorí skúmate trošku aj Korint a podmienky, v akých sa tam žilo, keď ste chceli niekomu povedať niečo také škaredé, že žije zle, žije nemorálne, že žije nemravne, tak ste mu povedali, ty Korinťan jeden. Bolo to mesto plné neprávosti, hriechu, prístavné mesto, zmes národov, ktorí tam boli, smilstva, vzťahov, ktoré tam boli zlé. Dokonca Pavol, keď tam píše v 5. kapitole, hovorí, že také veci, čo sa dejú medzi vami, ani vo svete nevidieť, že by niekto žil, spával s matkou, so ženou svojho otca. Vyzerá to, že to nebola jeho biologická matka, ale manželka jeho otca. No diali sa tam veľmi zlé veci. A Pavol týmto ľuďom v prvom liste v 6. kapitole hovorí o homosexualite, o veciach zlých, cudzoložstve, smilstve, lakomstve a všetkých tých hriechoch, ktoré vyvrcholia v živote človeka, ktorý žije podľa tela, a hovorí im, a niektorí z vás takíto ste boli. Toto ste boli vy. Tí celé LGBTI a všetko, čo teraz tak hanlivo nejako len rozprávame i spoza kazateľníc, bez toho, aby sme zvestovali podstatu tohoto problému, ktorý sa rozmohol. Pavol hovorí, takíto ste, niektorí z vás boli, ale ste teraz obmytí, ste očistení, ste posvetení. Stali ste sa novým stvorením a keď im píše list, tak im píše ako svätým. Takže kľudne sa teraz môžete obrátiť jeden k druhému a učte sa vyznávať svoje vyznanie viery. Manželia, povedzte si, svätý Ľuboš. Potrebujeme robiť kroky, aby sme to staré, to, čo nie je podľa Boha, aby sme začali lámať cez pôsobenie Božieho slova a Božieho ducha. Rozumiete? Toto je Boží pohľad na nás skrze Pána Ježiša Krista. Takúto cirkev chce mať Pán. Chce mať ľudí, ktorí vedia o tom, kto sú a ktorí sa tlačia dopredu, bližšie k Pánovi, viac do jeho slova, aby to Božie slovo nás orezávalo, čistilo, aby pôsobilo to jedno, aby sme prinášali stále viac ovocia na Božiu slávu. Nech ľudia vidia naše dobré skutky, čiže to, čo žijeme, to, čo robíme, a nech oslavujú koho? Otca, ktorý je v nebesiach. Juj, či milujeme, že niekto nám povie, že ale pozoroval som ťa a zvládol si to. Nevytočilo ťa tvoje dieťa. A tá tvoja žena bola taká nejaká divná, ale ty si to zvládol nejako a my si tak ego hladíme, alebo manželky zase, keď vám povie niekto, no to som myslel, že vybuchneš a ty si to tak krásne zvládla nejako. Aj vás potešilo niekedy, keď vás niekto pochválil, že dobre ste to zvládli? Ale tu ide o čosi viac. Tu ide o niečo oveľa hlbšie. Aby to, čo my žijeme ako svätí Boží, aby bolo tak iné od toho, čo dokáže vyprodukovať človek, že ľudia povedia, toto je Boh. Toto nie je to ľudské, toto nie je slušné, kultúrne, nejaké čokoľvek by nazvali. Toto je Boh, ktorý prebýva v ich srdciach. Takže jednu vec ešte povieme a potom pôjdeme ďalej, čiže pri tom svätý a posvätený si uvedomme niečo z obrazu starej zmluvy. V chráme boli nádoby, boli tam veci, ktoré sa používali k bohoslužbe. Mnohé veci boli normálne, ako v bežnom živote sa používali. Ale keď sa vyrobili tieto niektoré veci, ktoré boli pre chrám potrebné, tak potom ich oddelili, že sa budú používať v chráme. A to znamenalo, že to budú veci, to budú nádoby, to bude naradie, ktoré patrí výlučne Bohu a bohoslužbe. A keby sa tieto veci poškvrnili, tak čo sa muselo stať? To, čo sa dalo očistiť, prepaliť ohňom a všelijako sa očistilo, muselo sa to znovu posvetiť a to, čo boli nádoby hlinené, najmä ktoré tam boli mnohé, rozbili ich, lebo už nemohli pre to poškvrnenie slúžiť účelu, pre ktoré boli dané.
Duch Svätý mi ukazoval tú jednu skutočnosť, ktorú potrebujeme vidieť. Keď sme boli oddelení od a boli sme oddelení pre, tak sme boli posvetení, čiže zasvetení preto, aby sme žili pre Boha, aby sme žili s Bohom, aby sme slúžili Bohu takým spôsobom, že môžeme potom to z iného miesta pochopiť, že čo to Pavol hovorí. A nevydávajte svoje údy za nástroje neprávosti. Rozumiete? Vidíte to? Že nie je možné, aby ste boli aj údmi Kristovho tela a aby ste boli cudzoložníci, čiže tí, ktorí žijú podľa tohoto sveta. Vidíte to, bratia a sestry? Toto je to, čo potrebujeme nanovo skrze Ducha Svätého vidieť. Boh nás vykúpil tým, že seba samého za nás dal. My nedokážeme ani len pochopiť v hĺbke Kristov kríž. Nedokážeme pochopiť, čo to znamenalo pre Otca, keď dal svojho syna, aby on zomrel za nás, lebo inak by sme nemohli byť vykúpení z nášho otroctva, z toho starého života. A preto, keď nás naozaj z milosti vyvolil, znovu zrodil, vložil do svojho kráľovstva, tak aj my berme vážne to jedno, že Boh teraz očakáva, že budeme oddelenými údmi, služobníkmi, ľuďmi, mužmi, ženy, starými, mladými, pre Neho a pre Jeho kráľovstvo. Žalostíme, že tu chýba Božej moci, že tu chýba Božej slávy. A prečo to je? Lebo sme sa ešte do krvi nesprotivili v borbe proti hriechu. Robíme kompromisy, všelijako rozmýšľame nad vecami. A pritom Boh chce, aby my sme žili podľa jeho slova. On a jeho slovo, to je jednota, tam nie je žiadného rozporu. A preto Pán povedal, ak ma milujete, zachovávajte moje prikázania. Ale pokračoval ďalej a povedal, a ten, kto ma miluje a zachováva moje slovo, tak ja urobím niečo mimoriadne. Čo urobím? Takému človekovi zjavím samého seba. Jan 14:24. Tak myslím, že je to tam. Čo to znamená? Hovoríme, Pane, potrebujem ťa poznať viac a lepšie. A Pán hovorí, výborná, to je túžba. To je túžba, ktorú v tebe vypôsobuje môj duch. A ja som pripravil takú jednoduchú cestu, že ty môžeš prísť k tomu, že ma budeš poznať viac a viac. Len jedno rob. Miluj ma viac ako kohokoľvek, ako čokoľvek. A moje slovo, ktoré som zanechal, ktoré som poslal, miluj a zachovávaj celým svojim srdcom a pôjdeš od jedného poznania, zjavenia k ďalšiemu a budeš vidieť, že naozaj tvoj život sa bude meniť, lebo poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Toto je cesta, po ktorej nás Pán chce viesť. Jedna vec, ktorá je veľmi dôležitá, aby sme si pri tom svätý, posvetený Boží ľud uvedomili to jedno, že Boh to urobil pozične, že nás preložil a už to platí, ale Pán Boh chce, aby tak, ako On je svätý, aby aj my sme sa posväcovali. To znamená, aby jednotlivé oblasti nášho života boli viac a viac vydávané pod panstvo Božie, pod panstvo Pána Ježiša Krista. A tam, kde dnes ešte všelijako aj sa podkýňame, tak tam, aby bolo vidieť, že ideme od slávy k sláve, že sa meníme na obraz Pána Ježiša Krista. A aby sme to videli, ako sa to deje, tak Božie slovo nám hovorí, že potrebujeme hľadieť na Ježíša, veľvodcu a dokonávateľa našej viery. V liste Korinským je napísané, že a keď na ňo hľadíme, keď sa na ňo dívame, aký on je, tak my sa pod vplyvom Ducha Svätého premieňame. Ideme od slávy k sláve. Ideme stále viac do obrazu nášho Pána.
Veľmi ma zastavila kniha, ktorú napísal na denné stíšenie brat Wolfgang Wegert. A asi čítate, pastori sme ich dostali všetci na pastorálnej konferencie s Lidiou, sme nesmierne požehnaní z toho čítania, z tých zamyslení. A keď som sa rozprával s Dubničanmi, tak povedali, všetko je rozpredané, ale asi bude treba vydať ďalšie vydanie, lebo je tam od nášho skúseného už seniora brata napísané veľa z jeho životnej skúsenosti. A on hovorí to jedno, že často hovorí závislým od alkoholu a všelijako poviazaných, zamotaných ľudí, že to, čo veľmi potrebujete, keď sú to veriaci ľudia, aby ste sa dívali na Ježiša. Aby ste uprostred svojich trápení, to, čo prežívate, aby ste sa dívali na Pána Ježiša, aby ste videli v tom, že v ňom je vaše vyslobodenie. Kto z vás sa hnevá na niekoho v nesvadok? Či tu sa nehnevajú, bratia a sestry? Nie, dobre, ďakujem, že nie. Ani sa nikdy nestalo. Čokoľvek by Satan chcel vniesť do našich životov, pozrime sa na Pána Ježiša. Viete, že on dokázal povedať to jedno, kto z vás ma obviní z nejakého hriechu a našiel sa niekto, kto by ho mohol obviniť z nejakého hriechu? Nie, keď ho obviňovali, tak museli si najať falošných svedkov. A preto náš drahý Pán Ježiš nám naozaj chce pomôcť, aby aj my sme sa menili, aby sme mu boli viac podobní. A preto nám hovorí, že stíhajte posvetenie, čiže usilujte sa o oddelenie jednotlivých oblastí vášho života, aby boli také, ako sú zjavené v Božom slove. Toto je naše pozvanie, naša výzva, aby sme to robili. Boh, Otec na nás hľadí cez svojho Syna, Pána Ježíša Krista. Preto keď vyznáš hriech a robíš pokánie pre Boha, ako keby si nikdy nezhrešil. Ten hriech pre ňo neexistuje. On je odpustený, ty si obmytý a ty ideš ďalej ako svätý Boží. Môžu ti ľudia vyčítať, môžu ľudia hovoriť čokoľvek. Ty, keď si v Kristovi zakorenený, povieš, áno, hanebné veci boli v mojom živote, ale Boh vo svojej milosti našiel a pripravil cestu a preto ja mám pokoj vo svojom srdci, ako to hovorí Ján. Keď vás neobvinuje vaše srdce, proste čokoľvek chcete, lebo chcete Božie veci a dostanete. Toto je cesta, po ktorej potrebujeme ísť. A preto pamätajme, keby sme čítali 30. verš tej 1. kapitoly, tak tam je napísané: Vy ste však z Boha v Kristovi Ježišovi, ktorý sa nám stal múdrosťou od Boha, spravodlivosťou, posvetením a vykúpením. Aby, ako je napísané, ten, kto sa chváli, nech sa chváli Pánom. Aby sme sa chválili, že všetko, čo potrebujeme pre život, pre zbožný život, sme dostali od Boha ako dar a Boh nám to dáva vo svojom Synovi skrze mocné pôsobenie Ducha Svätého v našom živote. Takže pripočítaná spravodlivosť a potom tam máme ale predsa vyžadovanú svätosť. Pavol, keď píše list Tesaloničanom v 4. kapitole v 3. verši hovorí v kontexte, kde sú tam veci, hovorí, toto je Božia vôľa. Čo je Božia vôľa? Vaše posvetenie. Čiže posvetený Boží ľud z milosti, lebo to, čo sme nemohli urobiť, urobil Boh. A teraz, keďže chodíme s Bohom, chodíme s Pánom Ježišom Kristom, chodíme pod vplyvom a pôsobením Ducha Svätého, tak hovorí Pán, a poď, a teraz budeš zakúšať premenu svojho života, aby si to mal hlboko prežité a keď budeš evangelizovať, keď budeš hovoriť iným ľuďom, tak im budeš rozprávať svedectvo, čo Boh urobil v tvojom živote. Súhlasíte? Že je oveľa viac ako len kázať nejaké citáty alebo niečo, keď môžete povedať ľuďom, v tomto som sa boril. Toto bolo pre mňa ťažké, ale vzýval som Pána, volal som k nemu a on zmenil môj život. Kto z vás má takú svedectvo, že bolo zle vo vašom živote, potom vám Pán pomohol a vy ste mohli radostne hovoriť ľuďom? Je tu niekto taký, čo vie, o čom hovorím?
Spomínajme si na veci. Pavol píše v liste Korinským, v 2. liste Korinským hovorí, prežili sme stroskotanie lode. Neveril som. Už sme prestali dúfať, že budeme zachránení. Pán vstúpil do tejto situácie bez nádeje, už očakávanie na to, že zomrú tam v tom mori a hovorí a potešil nás, lebo nás zachránil. A viete, čo pokračuje ďalej, hovorí. A teraz týmto potešením, ktoré sme my prijali od Pána, tešíme každého človeka, ktorý je v akomkoľvek súžení. Nezúfaj, nevzdávaj to. Boh je mocný, Boh je verný, Boh keď niečo hovorí, tak to platí. Všimate si, toto je apoštol, náš vzácny brat Pavol, vyvolený Boží služobník, ale on nám hovorí o živote, že takto sa slúži radosne. Prežívaj Boha a jeho slovo, jeho moc a potom rozprávaj o tom iným ľuďom ako svedectvo, ktoré potvrdzuje napísané Božie slovo. No a keď by sme išli ďalej, tak ešte je tam jedna vec, bo som vám hovoril, že aj do listu Hebrejov sa pozrime. Veľmi ďakujem Pánovi. Viete, že Boh hovorí, že? Boh hovoril ku mne dokonca tento rok. Bol som v Banskej Bystrici na veľkopiatočných bohoslužbách v cirkvi od protestantov cez všetkých evanjelikálov, letničných charizmatikov, všetci boli spolu. A Rastio Majer kázal tam Božie slovo, ako úvodnú, mal vstupnú kázeň a hovoril z listu Hebrejom z 10. kapitoly. A ja keď som počúval kazateľa, ale snažím sa vždy počúvať Pána, zrazu som si uvedomil niektoré veci, ktoré išli hlbšie ako dovtedy. A tam Božie slovo v tej 10. kapitole hovorí o Pánovi Ježišovi, že on prichádza ako Boh syn, od 7. verša idem, prichádza ako Boh syn a prichádza preto, aby konal Božiu vôľu. Hovorí, keď ideme ďalej, že ruší sa tá stará zmluva a prichádza to nové, čo Boh dáva vo svojom synovi, pretože v jeho vôli, v Božej vôli a v obeti Pána Ježiša Krista, keď pozeráme na 10. verš, sme raz a navždy posvetení obetou tela Ježiša Krista. A potom končí, hovorí tam ďalej o tom, ako to vyzeralo v tých predpisoch starej zmluvy a 12. verš znovu utvrdzuje nás, že Kristus priniesol jednu obetu za hriechy a navždy si zasadol po pravici Boha. Odvtedy čaká, kým mu nebudú podložení jeho nepriatelia, čiže to, čo žijeme teraz. A jednou obeťou totiž navždy zdokonalil koho? Tých, čo sa posväcujú. Čiže teraz už, po tých pár minútach, čo hovorím, veríte, že ste svätí Boží? Kto ešte neverí? To by ste sa hanbili asi povedať, že kážeš síce Božie slovo, ale my tomu neveríme. Čiže dívajme sa na seba, že sme svätí Boží. Že sme posvetení v Kristovi Ježišovi. Toto je Boží pohľad na tú realitu, ktorá tu je. A posvetení sme ako? Tak, že 14. verš, jednou obeťou totiž navždy zdokonalil tých, čo sa posväcujú. Ak hľadíme na Pána, tak tam pozerajme sa na to, že on a jeho obeť je mocná, je dostatočná, aby nás naozaj preniesol z toho starého stavu a voviedol nás do nového života. Ale platí to pre tých, čo sa posväcujú, čo sa poddali tomu pôsobeniu Božiemu. Ono to platí vždy, lebo keď skrze Ducha Svätého uvidíš, že si robil zlé a robíš pokánie, prosíš o očistenie, znovu si dokonale v Kristovi v tejto línii, ktorú on urobil. Ale
aby to bolo silné, aby to bolo rastúce, aby to bolo viac a viac premáhajúce i tvoje telo, ale aj tento svet, diabla a to, čo je okolo nás, tak potrebujeme poddávať sa Božiemu pôsobeniu. A teraz je tam krásny 15. verš. Dosvedčuje nám to i Duch Svätý. Sú letnice. Tak teraz pozorujme, čo robí Duch Svätý v nesvadoch, čo robí v tvojom i mojom živote. Duch Svätý dosvedčuje to jedno, že Otcovo dielo v Pánovi Ježišovi Kristovi je pravdivé a navždy platné. Duch Svätý dosvedčuje to jedno, že pokiaľ si otvoril svoje srdce pre Pána a prežil si znovu zrodenie, tak Duch Svätý dosvedčuje to jedno, že tam sú dve veci. Svoje zákony vložím do ich srdc a vpíšem ich do ich mysle. Duch Svätý dosvedčuje. Vidíš, Ľuboš? Prišiel Boh, urobil ťa novým stvorením a jeho slovo je pre teba sladké ako med. Rozumiete? Jeho slovo je živé, je mocné. A my zrazu vidíme, že tie Božie zákony, Duch Svätý, tak ako nadprirodzene pôsobí, ale najmä keď čítame, študujeme a otvárame sa pre Božie slovo, že ono sa stáva to, že je napísané na našich srdciach. Pamätám si na Šanibačiho podobného, keď som bol ešte mladý chlapec a kázal Božie slovo a hovoril, že čítal som Božie slovo a Pán ho zapísal do môjho srdca. Nevedel som, kde je napísané, ale dostal som sa do životnej situácie a zrazu Duch Svätý mi to ukázal. Rozumiete, o čom hovorím? Aj nielen Šanibači, ale zakúsili sme to mnohí z nás, že Boh vložil svoje slovo do našich srdc. A to je to svedectvo ducha. Rozumiete, toto je ten Boží duch a jeho pôsobenie, že on nás pôsobil pri našom znovuzrodení cez Božie slovo a jeho pôsobenie a vložil do nás slovo Božie, lebo ho oživil, urobil ho živým a mocným a teraz my zrazu vidíme, že máme Božie zákony napísané do nášho srdca. A preto svedomie sa ozýva, preto robíme pokánie, preto sa vraciame, lebo duch svedčí, že do nášho srdca bolo vpísané Božie slovo, Božie zákony. A nie len to. To druhé svedectvo, ktoré tam je, že nie len svoje zákony vložím do ich srdc a vpíšem do ich mysle, ale a na ich hriechy a neprávosti si už viac nespomeniem. Že Duch Svätý nám ukazuje to jedno, že to, čo Boh odpustil, čítal som o Petrovom zápase, ktorý on mal, to, čo som ja očistil, tak Pán hovorí Petrovi, ty nepovažuj za nečisté. Lebo Peter mal problém ísť ku pohanovi Kornéliovi. 3-krát mu bolo treba ukázať niečo, že Boh niečo robí a ty sa poddávaj Bohu a nevymýšľaj stále dookola. To je to nádherné, že viete, že máte hriechy odpustené. Halelúja. Kto zabudol na odpustenie svojich hriechov, je krátkozraký, je slepý, nie je užitočný na práci Božieho kráľovstva. A toto robí Duch Svätý, že nám ukazuje na Boha a na jeho milosť. Nám ukazuje na to, že veľa vecí prišlo do nášho života, ale Boh vo svojej milosti sa rozhodol, že on chce byť záchranca, potom bude sudca. Keď jeho slovo sa muselo vrátiť prázdne a bude stáť proti nám, že s láskou, milostivo som ti opakovane hovoril, čo je moja cesta a ty si zatvrdzoval svoje srdce a nechcel si. Ale kým trvá milosť, čo robí Boh? Posiela svoje slovo, aby sme mohli byť zachránení. Som vám chcel hovoriť ešte tretiu vec, ale to vás budem musieť prísť navštíviť asi niekedy, bo už na to nemáme čas. Tretia vec, ktorá je tam veľmi silne napísaná, je tá, že ten posvätený Boží ľud Božou milosťou je povolaný k ohlasovaniu evanjelia, k ohlasovaniu Kristovho kríža
A že to nebude ťažká robota, ktorú nebudeme vedieť, ako urobiť, lebo keď by ste si čítali pozorne a čítajte doma od 4. do 9. verša, tak tam vidíte to všetko, že a táto celá služba je zabezpečená v Pánovi Ježišovi Kristovi. Pretože Pavol hovorí, neprestane ďakujem svojmu Bohu za vás, za Božiu milosť, ktorá vám bola daná v Ježišovi Kristovi. To, čo je potrebné pre život, pre službu, nám už bolo dané, pretože v ňom, v Kristovi, sme boli obohatení všetkým, každým slovom, každým poznaním. A teraz niečo veľké, čo niekedy vám budem viac s vami rozprávať. Keďže sa medzi vami utvrdilo svedectvo o Kristovi, ale to je otázka, utvrdilo sa v tvojom živote svedectvo o Kristovi? Keď sa pozeráš na nejakú vec, vidíš to podľa Krista alebo podľa tela? Alebo podľa toho, čo bratia a sestry u nás rozprávajú, že to sa nedá. To si nenamýšľaj, že ty môžeš byť svätý, posvetený, že ty môžeš. Rozumiete, máme ľudské aj nápady. Ale keď sa utvrdí medzi nami svedectvo o Kristovi, vyznávame Božie pravdy, vyznávame Božie slovo, tak nám nechýba nejaký dar milosti. Tu som vám chcel rozprávať o tom, že ako to bolo krásne, Skutky 3. Peter a Ján idú do chrámu. Niečo nemám, niečo mám. A to, čo mám, ti môžem dať. A to, čo mám, záležalo niečo úplne v inom, než v tom ľudskom, to, že my máme. A zvestované slovo, zvestovaný Pán Ježiš Kristus spôsobuje vieru, spôsobuje uzdravenie, spôsobuje to, že predtým ten chromý tu stojí, skáče, raduje sa. Ale najprv, aby sa tieto veci diali, aby sme mohli povedať, že toto nemám a toto mám, tak je veľmi dôležité, aby sa upevnilo medzi nami svedectvo o Ježišovi Kristovi. A potom nebudeme mať nedostatku, lebo keď nás Pán Boh niekde pošle, aby sme niečo urobili, už nás tam bude čakať. Viete, čo tým myslím? Že všetko bude pripravené od Boha. Pán ťa nepošle do nejakej situácii a ty nebudeš vedieť, ako urobiť. Lebo keď Kristus je v tvojom srdci, zrazu Duch Svätý ti dá slovo múdrosti, poznania a všetko, čo bude potrebné. Ale je to ešte jedna veľmi silná vec a to je ten 7. verš, že ale v tomto potrebujeme byť tak, kým čakáte na zjavenie nášho Pána Ježiša Krista. My potrebujeme žiť v očakávaní, že keď Pán povedal, že je s nami, tak on s nami je. Keď povedal, že s nami bude až do skonania sveta, tak on chce byť a preto aj je s nami až do skonania sveta, až dokedy sa nevráti. A 8. verš je úžasný. On vás bude upevňovať až do konca. Povedzte haleluja. Toto je tá radosť. Toto je to tajomstvo, že Pán hovorí, že on, keď začal to svoje dobré dielo v nás, on ho aj dokoná. Stretol som svojich priateľov Šaňa a Lacka a Gejzu, rozprávali sme sa a to, čo sme sa povzbudzovali, ale Pán je mocný. On nás vie upevniť až do posledného dňa. My nemusíme byť uhundraní starci. Minule sme boli v zbore a som sa tak spýtal, bo veľa nás tam bolo starček, že to sme chorí, alebo iba sme zostarli. To prirodzene, rozumiete, u toho staršieho človeka tu boli, tam nejako. Ale my nebuďme dudroši. My nebuďme už my nič nemôžeme. Lebo keby sme už nič nemohli, tak stále sa môžeme ešte modliť za svojich mladších bratov a sestry, za naše deti, za našu mládež, aby Božie dielo išlo, aby mocnelo. A môžeme byť naozaj súčasťou Božieho ľudu. Takže on vás bude upevňovať až do konca, aby ste boli bez úhony v deň nášho Pána Ježiša Krista. Verný je Boh. Takže mohli by sme nazvať aj celé toto naše rozprávanie len kratším termínom. Verný je Boh. A môžeme sa aj pozdravovať takto. Aspoň týždeň sa pozdravujte tak, že stretnete sa, povedzte jeden druhému. Verný je Boh. Ivan bol s malým
Jojom nejako išli a ťapli si nejako. Pridajme k tomu, verný je Boh. A nech to zmení naše srdcia. Bratia a sestry, poďakujeme teraz Pánovi za jeho slovo, ktoré nám hovoril, lebo je to naozaj slovo Pánovo. To nie ja som vám rozprával nejaké svoje zážitky alebo nejaké úvahy. Verím, že ma Pán poslal do vášho stredu, aby som vám zvestoval Božie slovo. Poďakujme Pánovi a poďakujme tým, aby sme Pánovi povedali: Pane, tvoje slovo je živé a mocné a ono sa nevráti naspäť prázdne. A potom ale ešte mám túžbu, aby keď naozaj ukončíme túto časť, aby sme reagovali na Božie slovo. Čiže keď ukončí sa táto časť, tak chcem nás povzbudiť, aby keď sme počuli Boží hlas, aby sme urobili krok bližšie k Pánovi. A aby sme odišli z tohoto miesta premenení Božím slovom a Božím duchom. Drahý Ocko náš, ďakujeme Ti veľmi za to, že si nás vyvolil pred stvorením sveta, že si nás vyvolil preto, aby sme boli Tvoji, aby sme boli svätí a bezvadní v láske. Veľmi Ti ďakujem za to, že si pripravil svojho syna ako bezvadného Božieho baránka už vtedy pred stvorením sveta, lebo Ty všetko vieš a Teba nikdy nič neprekvapí. A tak aj teraz stojíme pred Tebou, Pane, a ďakujeme Ti, že si svojím slovom a svojím duchom hovoril do nášho života. Požehnaj, Pane, svojmu slovu a daj nám milosť, aby sme nezostali takí, akí sme boli. Aby sme neupadali, ale aby sme, Pane, v moci Tvojho ducha mocneli, lebo Ty máš moc zachovať nás až do konca a Ty si verný Boh. Amen. Amen.